Zdravím, dneska si zahráme Doors a zahráme si Super Hard Mode! A jaké sú naše mená? Bianka a Tatko! A ja mám skin chlapcov, pretože sa mi takýto skin páči, jo? A pozrite sa na môj. Bacon Boy, že? Ale prečo tu máš ty takéto, že aký máš môj face? A ja tu mám takéto šmaty. Pretože ty sa zasmívaš. A mne sa to neukazuje. Dobre, a myslím si, že môžeme ísť na to, Jo! že? Dobre, takže už sme tu. Ale víš o tom, že... Počkaj, víš o tom, No. že máme revive? Áno, 999 revive. Tak, počkaj. Tu je kľúč! Kľúč, som debil. Pozri, kde som našiel kľúč. Pozri sa. Počkaj, tento je aký? To je 2, a ty máš ktorú? Jednotku, pozri, poď sa pozrieť. Takže asi toto je dobrý. Poď vyskúšať. OK. Dobre. Počkaj, to je... Čo? Ešte. To som pozrel šuplíky nič. Máme šperháky. Ľudská, sprdele. Počkaj. Prečo sú to slopky? Sneš sopky. Čo? On odbuchol. Som sa šupogul. Debil, čau. To fakt? Daj sa dole. Si debil. Dobre. Počkaj. Aha, candle. Som bol Kendall, alebo čo? Ja som ma... Niečo sa mi ukázalo. Mi sa niečo ukázalo. No ja viem čo. Hej. Datko, No. radšej neber peniaze. A ja už to mám. Čo? Pavúk! Timothy! Tak zase pokakala. Hej, Čo je? tatko, No. To nejde Freddy. To fakt. To čo bolo? Ja som ho videla. Ja nič nevidím. Svitím. A ja. Počkaj, prečo nemám žiadny skin? Sú tam skiny? Ja mám oný. Au. Nemám strašne malú životu. Ja sa svitím. Ty debil! Datko, radšej už to neber. Radšej. To prdele. A čakám, keď sa... Debil. Debil. Ja sa debil. A mám kľúč. Ale ja neviem, na to. Mám zapáľovač. Sem. Fú. Aké sú dvere? 8. 8? 7. Tak sem. Tak 8 alebo koľko? Ty, je tu súpka. Keby som mi vybila baterka, tak som prdeli. Aha. Tu je ešte toto staré. Datko, pamätáš si? No. Pamätáš si? To bolo hento. Áno. Vidíš? No. To je to staré. My sme tam chodili. Áno. Tak asi to pamätám. Na tú súpku dala. To by sme našli krucifix.
Najlepšie. A zás ide henten. Ty čípko, tak ty čípko. Ty máš aj lighter? Ty máš všetko. Jeff! Jack? Jeff! Jeff the kýbel! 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 To bude kýbel za nami chodiť? Kýbel. Kýbel. Debil. Odkrydu. Som ho videl. On ma zabil. Jeff the kýbel. No tam je Jeff the kýbel. Tak ukázala. Zabí ma. To prdele, ideme ešte raz kýbel. To je to nové, to čo bolo? Čo? To bolo hento. Áno, to staré. Čau. Aha, kýbel. Čau, kýbel. Máme kýbel? No, ty si kýbel. Aha, tak ne. What the fuck? Daj mi to. What? What? Aha, som slepá. Počkaj. Osúka. Mám to otvorené. Keď to skoro nechod. Tam je Jeff the kýbel. No tak ho tam nechaj zaseknúť. Keď bola. Jeff the kýbel. Utekaj. To sa máš ľudia chodiť. Kýbel. Poďme, kýbel. Nespolí. Bože, že tam bude krucifix. Kýbel. Kabíkavu. Kabo. Kýbel. Potion. Mám zapalúvať. Aj. Speráky. Šperáky. Dobre. Ty! Čo? Neznášam ho. Tu je šperák, otvor to. Ty to otvor, ty nemáš? Nemám. Čo tam je? Ty debil. Ja som sa okechal. No nechod tam. To je staré. To nie je staré. To je staré. To není. To už je v normálnom dorse. Aha, je to. No ale nie takto. No menej? Moje. Moje. Ja som ak mám ruku, že Au. som krucifixom dostal. To je mana potion, ne? Áno. Kde? Stýla som to. To bolo. Hovno. Počkaj, mama. Siaž, kde to... Podľuď! A zas. Prečo všetky tmy už? Ty vole. Zo starej ideme do starého domu, akože... Asi áno. Starý dátko. Musím si... Ale! Tupce. Skibidi, už ide oni. Raš. Nejde. Aha, ide. Jak ma zabil? Ja neviem, ale poď ešte raz, lebo si to bereme si. Ale ja už nemôžem. Hlava. Krásna hlava. Ale ja už nemôžem. Ja som debil. Ja ťa zabijem. Dobrá hlava. Otrava. Hello? What the? Tam sú peniažky také. Mňam. To fuck? Tam bola aj svojde porami. Furt. Tam je krucifix. To nie je krucifix. Ja by som to vrátil, aby si dostala krucifix. By som sa chcela zasrať.
By si vybuchla, keby si dostala krucifix. Nie, ja by som vybuchol. Mhm. Ja sa poukopal. Ide. To fakt. Ja som ma videl. Som sa dosrala. Ja som ma videl, len sú spadky. No, mám červené. Tak vybuchni. Ale dobre, ti. To si pamätám. Dobre, hej, díky. To si dostala. Nič. To čo? Tam nič nebolo. What the fuck? Čo? What the fuck, takže si vieš, dostala aspoň tam na tento fix. Ako ty máš krucifix na ryti? What the f... Jakého sa môžeš dostať? No, Jeff do kybel. Ja nesem sika. A nie. Kybel! Tam bol šuflík. No to je zaujímavé, ja nesem šuflík. Ty ste štolik. Som stolík. Keby tam bol krucifix. Pusti. Počkej. Ďakujem. Taký ide, nie. Nejde. Asi nie. Dred ide. Dred? Čik ide. Autom. Vypadni ty osratá Škvinia. huba. Sa to volá green. Sa to volá. Nie, ty sa voláš green. Ale Škvrna. tak sa to volá. Špína. Cigán. Cigán táboj. To už neberem. Je to cigán. Áno. Ja idem preč. Nie cigán. Ty si cigán. Aj ty. Ty si. Aj ty si cigán, opravdu. Oko je cigán. Áno. Takže Sig je cigán. Áno. Takže to sa volá akože okosík. Konečne. Queen. Padá moc o to. Aha, ďalší mana potion. Nie, Už mám 5. není to. Není to pana půl. To není pana. Pana. Za tebou jde Jeff the Killer. Čo? Za tebou jde Jeff the Killer. Á, už ide sík. Happy. Ty hubu. Punky pink. What the f... Nechod za mnou autom! Ja zomrem. Počkaj, nevím ešte za tebu. Ešte nevím za tebu. Tam boli peniaze. To je za tebu. Je za tebu. Je za tebu. Je za tebu. Nevím kade, ja nič nevidím. Ty to dáš asi. Máš vykázať ty to, Je že? za mnou? Áno. Áno, je za tebou, ide tam za autom. Vypadni. Autičko. Pomoc. Dobrý deň. Aha, auto. Autičko. Auto. Zmizlo. Ale... Tam bol krucifix asi. Na konci, na tom stoliku asi. To nič není. Ale fakt tam, ja tam niečo vidím. Tak si... Ty si tam. Tak to je stolicu pia. Akože krucifix. Stop. Som sa lákla banánu. Ale! Banán! Ukrakaný. Bananík. Je s tebou živenie. Ja nič nevidím. Čo tam je? Nič. Hej, ja nič nevidím. Dobre. Tvoj úsmev je akože krásny.
Aha, Haha. cigan. Hej. Prečo tako hovorí cigan? Dajte jej krucifix. Slúbka. Ty sa ani nedostala. Cigan! Cigan! Jej. Už nevidím. Ty si ani... Ja som sa zase lákla banánu. Tak ty si... Ja nič nevidím. Hej. Matko, pomoc. Nepomôžem. Vidíš volačo? No. Je to vlastne aj Guiding Light? Bo ja nič nevidím. Není to kontrolovať. Neukáže ti nič. To je jediné svetlo. Rozbité. Zasnuté. Niekto tam môže mať svetličku. Svetlo! Do prdele. Tam už vypadni. Dobrý deň, jak sa máte? No to vyhodilo. Ja nič nevidím. Ah! Maminky. Hej! Dobre, ja už to nechcem hrať. Áno, budeš, klikni to. Nie. Klikni to. Klikni. Klikni to. Klikni to. Klikni. Tak si budeme sa na neho iba kúkať. Au. Áno. Debil. Dobre, ja už to nechcem natáčať, až to nebavím. Ale ja to s tebe Už sme hrali super hard mod teraz, takže už nie. Tak aj jeden sám, čau. Poď, ahoj. Nie. Poď, čau. Nie. Dobre, takže čau, už končíme.